počúvaj, keď poví stoj, alebo také, čo letí. To bude ten kopec, my sme ho tam nehali. Kurva, nemá. Nie! To je koko. Ježimaria! Chlapče, ty sánky hádžu iskry. Nie! Kopec. Kopec! Čo si ja? Jak to iskry, ty sánky? Nie, tak rýchlo! Čes pomal. No zavře ten kufer. Víš, jak furčí ten věter, já ho neudržím. Prejdeš polane, Lubo, otrhneš lano. Ale pomaly. A nech nejde tak rýchlo zbytečné. Že nemá... Radšej nech spraví hento tu, ale ne tak rýchlo. Už sa... Nie daj moc! To vyrovnávam. Už sú dole. Čo, šťuliky som išiel 30. Čo im vieme? Čo je, stracený? Čo ty vieme? Však som išiel len 30.